čujte sa, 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 čujte čo, čujte sa, v svete stalo. Vážený súdruh poslanec, predstavujem vám snúbencov, ktorí si podali žiadosť o uzavretie manželstva. Ženich Julius Marko, bytom Bratislava, nevesta Jana Kavická, bytom Bratislava. Svedkovia uzavretia manželstva sú Štefan Sokol, bytom Košice a Daniel Nová. A naozajne sa správaj slušne, neobližuj si nos do šláčky a iba prsty. Len tak ostane vaša láska svieža a pomôže vám prekonať rôzne ťažkosti a prekážky, bez ktorých sa žiaľ nezaobíde žiadne manželstvo. Vaša vzájomná láska a úcta vám vytvorí radosné ovzdušie, v ktorom sa vám zodpovedne podarí vychovávať aj vaše deti a verím nie len k vašej radosti, ale aj pre osoch, blaho celej našej spoločnosti. Prosím vás, a nezabudnite na deti. Dajte im aspoň dvojdu porciu takto dve šláčky. Ďakujem. Počula si? Ten Ujo na radnici spomínal, že a potom prídu deti. No a teraz nám dali dupľovanú porciu šľahačky, zase, že sme deti. Ako keby sme boli neviem ako vzácni. A ja som počula, ako Peťov, starý otec, povedal, že deti sú najväčší poklad. Ale to ešte nevidel, že si občas večer nepoukladáš hračky, že si niekedy zlostná a odvrávaš. Ale videl, videl. Starý otec už videl strašne veľa takýchto ufulaných zuziek a neposlušných drobčekov, no? Aj tak si myslíš, že sme najväčší dar? Ozaj, Ujo Peter, aj ja som dar? No, aj ty si dar. A ja tomu nerozumiem, veď každý vraví, že sú so mnou iba starosti. Čo budem jesť, piť, čo si oblečiem, či som zdravý, či chorý. Či mám čisté uši. Ale no tak, deti, to nesmiete brať tak vážne. Veď s každým dieťaťom sú starosti, ale aj radosti a veľké potešenie. Vy mi neveríte? Veru nie. Tak počkajte, pôjdem na to inak, dobre? No. Asi pred 100 rokmi ľudia vymysleli takú zázračnú skrinku. A s tou skrinkou sa robí takto, takto, takto a potom takto, takto. Čo je to? Telefón. Pravda, že telefón. Vidíte, a ja vám prostredníctvom tejto zázračnej skrinky teraz vybavím návštevu na rôznych miestach, kde sa presvedčíte o tom, že dospelí ľudia majú deti veľmi, veľmi radi a robia pre nich veľmi, veľmi veľa. Dobre? Dobre. Takže abrakadabraka, ideme na cesty. Hm? Ujovia a tety, ktorí sa každé ráno postavia k strojom, aby vyrobili to, čo potrebujú deti, aby vyrástli zdravé, určite nerozmýšľajú o tom, či toto vrecúško mlieka vypije v bodkovanom hrnčeku Jurko, Alenka, Drobček, Katka alebo Tomáš. Keď chceš zdravé zubky mať, musíš ich dvakrát denne umývať. Ráno pre krásu, večer pre zdravie. No dobre. Teta, ďakujem. No poď, prídeš na budúce zas. Nikto nevie tak pekne povedať ďakujem, ako práve malé deti. Ďakujeme! Ďakujeme! Aj ujovia a tety, ktorí vymýšľajú zubné pasty pre deti,
pretekajú sa v tom, aby zúbky po čistení voňali za jahodami, za pomarančom alebo jablčkom. Medvedík, Líška Bystruška, Zajko Bojko, koľko dobrých kamarátov na dobrú noc. Veď zaspávať so svojím mackom úškom túži naozaj každý, aj ten najodvážnejší škôlkár. Dvaja sú predsa len viac ako jeden, ako sám. Medvede, 5 medveďov, 6 medveďov, 7 medveďov, 8 medveďov. Ach, celá zoologická záhrada. No kto to má spočítať? Netráp sa, aj tak ich nespočítaš. Vieš, koľko ich my musíme veľa narobiť, keď sa tu posadíme k robote, aby všetky detičky mali veľa medvedíkov, zajačíkov. A keď idú do postielky spinkať, aby malo každé dieťatko v náruči zajačika, medvedíka, aby sa im dobre spinkalo. Nech sa páči, slečna. Ďakujem. Ďalší, prosím. No, peša, kľúkaj si. Tak ako ostrihame? Na medvedia, teta. O to je ako? Tak, keď ma moja mama hladká, aby mi podala, ty môj plišový medveď. No, tak to už nechaj na mňa, dobre? Každá hlávka, tmavá, plavá, má pod kučerami pod strapatou šticou hádam 1000 prianí. Ako dobre by bolo dovidieť niekedy až na ne. Ale to je predsa jednoduché. My chceme, aby nás mal ktosi rád. Aby nám ktosi povedal, ty môj malý poklad. Fotografiu, lebo každá mamička a každý otecko nosia so sebou fotografiu toho, kto ich má najradšej. Klope, klope dáždik na zelený dáždnik. Kým naň zaklope, musí ho ktosi starostlivý vystrihnúť, ušiť, ozdobiť ho volánikmi. Pre Zuzku, pre Adelku, pre Katarínku. Ja
Ja by som si prijala, aby stále svietilo slniečko pre všetky deti, ale niekedy musí pršať. Samozrejme, inak by nevyrástla ani mrkva, ani kapustička. Ale aby našim parádniciam nezmokli ich nové účesy, rozprestrú na svojimi hlávkami vaše krásne dážničky. Tieto dážničky budú nosiť deti. Páčia sa ti? Áno. Áno? Aj tento sa ti páči, pozri sa. Tento vyzerá ako mandarinka. Vidíš? Páči sa ti? Chcela by si ho? A tento vyzerá ako nezabúdka. Vidíš? Všetky dážniky sú ako kvety z rozprávkovej záhrady. Teta, vidno na nich, že máte radi deti. Nechcem ťa plašiť, ale mne sa zdá, že sa nikdy nevydáš. Mňka bola zlá a potom pešalo. Ale nic se z toho drobčeku nedělej. Ona někdy je ta nejzamilovanější Zuzanka. Může udělat takovou bábovičku, která se prostě nepovede. Je to jako rozteklý sněhulák. A tak to taky někdy dopadne. Ty jsi sa tiež přišel s námi hrať. Lehko váže hrát si zas, právě když nemám čas, navzdory téměř všemu, dělat, co právě nemusím, tak to bych si přál. A kde býváš? Ztratit klíče od domu, a svěřit se někomu, neprosit o přístřeší, říct, že všechno, co mě těší, mám, tak co bych si přál. Ty ho nepoznáš, on bývá v rádii a v televízore. On by se nemestil do televízora, asi bývá v tomto velkom hoteli. V tomto? Já jsem se koukal z hotelu a vidím, jak Zuzka tady vaří na pískovišti. Tak jsem si říkal, že sem půjdu dolů a že se tady u tebe nasnídám. Zpíval si, že si ztratil klíče od domu a že sám si se ztratil. No a my jsme si tě našli a dáme na teba pozor. Aby si nezachrýbol a nenachladol. Vezmeme tě k nám do školky. Rád se hráš. Já si hraju strašně rád, já jsem totiž strašně hravej, ale mám na to bohužel doma moc málo času. Oni vůbec nevědějí, že se musíš občas hrát aj s kockami, alebo v piesku? Oni si myslí, že jsou celkom dospělí. No tak já si myslím, že celkem dospělý už jsem, ale pořád se ještě cítím jako kluk. Kluků je víc, než se vám zdá, chcete-li příklad, jsem tady já. Rodný list má několik dat, je to jen pouhý falzifikát. Do jeho stran podvodní čas vepsal mi náhle šedivý vlas. To je jen hrub, znám však i líc, se mnou je kluků o hlavu víc. Někde spí dětský svět a pár klukovských pokladů. Kdo chce čas vrátit zpět, ať přijde ke mně pro radu. Kluků je víc a to je fakt, klukovské srdce udává takt. Představu mám, až přijde syn, jak se s ním pouštím do klukovin. Slunce i déšť, jdeme si hrát, v nedělních šatech, kdo to má brát. Pokud snad on chce po mně být, já chci být po něm, v tom jsme si kvit. Chci si hrát jako kluk a roky letí na zpátek. Kolik let
ani muk. Je lepší neznat vlastní věk. Kdybych znát holku měl, i v tom bych našel jisté plus. Klukům bych záviděl a byl by ve mně holky plus. Kluků je víc, bude to tím, že já k ním patřím, dobře to vím. Holka či kluk, děti mám rád, takže se stáří nemusím bát. Kdyby ten z nás každý si řekl, k čemu jsou léta a k čemu je věk. Budem si žít, budem si hrát, ať je nám 7 či 70. Taký velký a vůbec není namyslený. No, a jako pěkně se s námi rozprával. On se s námi nerozprával, ale zpěval. No to se volá po česky, ale já jsem rozuměl. Já myslím, že je úplně jedno, kdo jak mluví, ale hlavně, když má děti rád, protože potom ho berou a pak je jedno, jestli mluví třeba eskimácky. A rád zpíváš děťom? Moc rád zpívám dětem, ale nejlepší je, když se s nimi smím i hrát. A komu nejraději zpíváš, děvčatám či chlapcům? Teď pověš děvčatám, požičám ti lopatku. A teď pověš chlapcům, požičám ti vedírko. Víte co, já si vemu od vás lopatku i kbelíček, ale teď jsem zvědavý, jestli mi ho půjčíte. No ano. Jo. No, opýtaj se. Ty. Kujo, a vy máte těž doma nějaký poklad? No, děťatko. Mám, to víš, že jo. A ako sa volá ten tvoj poklad? Adélka. Jaká je velká? Velká? No jak je velká ženská, když je mrňavá, taková. Asi takhle. Aha, a zpívá, že je někdy? No někdy, jenom když jsem doma, ale když jsem doma, tak ji třeba zaspívám takovouhle. Já ti zpívám, ale oči se mi klíží a jen toužebně si přeju, ať už spíš, ať je snem zakletá tvoje hlava dvouletá. Já mám ráno práce moc a ty jsi důvod, dobrou noc. Otecko. A hlavně je dobrý kamarád, protože se ví hrať a ví aj krásně zpívat. A já vám slibuju, že když přijedu do Bratislavy, takže vám vždycky něco hezkého zaspívám, uh-huh. Aby se vám to líbilo. A já se zase budu těšit taky, že si s váma zahraju. Aj my. Takže já tomu začínám věřit. Čemu? Vezmi to, no, poklad, že nás otěckovi a mami mají rádi. Právě se narodilo dívčatko. Alebo je to chlapček? Pozri, Drobček, koľko krásných detičiek tu máme. Za každým takýmto číselkom je malý zázrak. Na oko všetky detičky sú rovnaké, ale každé je iné. Z tohoto dieťatka môže byť cukrárka. Z tohoto zase staviteľ, ktorý bude stavať krásne domčeky. A tento náš kriklún na oddelení, ten bude určite spevákom. A tento maličký, ten bude šoférom na takom krásnom veľkom nákladiaku. Všetky tieto detičky majú v sebe niečo skryté, niečo krásne, ktoré musíme objaviť, čo v nich drieme, aby boli užitočné pre všetkých ľudí. A kedy sa stane z takého batôštieka poklad? No, ja si myslím, že vtedy, keď vykoná prvý hrdinský skutok.
spadol z bicykla. A bojíš sa? Nech sa páči, ďalší prosím. Tak čo to bolo, strom alebo bicykel? Spadol z bicykla. Nech sa páči. Či nebude naťahovať gajdy. A nezagajdoval. No vidíš, urobil krok k tomu, aby bol chlap. Jurko veru nie je gajdoš, čo gajdoval za groš. Ani za oškúlené koleno nie. Tak toto poznám, horúce chvíle. Martin má chuť na čokoládu. Je, ale zajtra má jeho mamička narodeniny. Odolá? Neodolá. Určite povie, ty môj malý poklad. Ozaj, čo to povedal ten Peťov deduško? Že dieťa je dar, či poklad? Ty môj poklad, povie hocikedy mama a ani netuší, že to prehnala iba o trošičku. Ibaže poklad treba dlho, predlho hľadať v tmavej jaskyni. A to ešte človek vôbec nemôže vedieť, či dajaký poklad nájde. Najčastejšie nie. Oveľa istejšie je hľadať taký poklad, ktorý v sebe skrýva statočné srdiečko. Kto to bol? Kto to rozbil? Tom, Drobček, Tom ho rozbil. Drobček to nebol. A ty si čí? Penáš kamarád, Drobček. Zuzka, ty vieš, že som to nebol ja. Ujo, to zrkadielko som rozbil ja. Nehnevajte sa, prosím, mám doma hlinené prasiatko, ja vám to zaplatím. Nič to, hlavná vec, že si sa priznal. Teda, malí tuláci sa vrátili. Tak čo, boli ste všade? Všade a ešte áno. Aj inde. A kde napríklad? V mliekárniach. U zubárky. Áno. No a všade tam ste sa presvedčili o tom, že deti sú naozaj poklad a že ich dospelí ľudia majú veľmi, veľmi radi a veľmi veľa pre nich robia? No presvedčili sme sa a stretli sme aj u Jazycha. Áno? Áno, a poslali tie neveste svadobný dar. A ja viem čo, takúto veľkú kyticu. Nie, pesničku. A nielen neveste, ale všetkým malým dievčatkám, pretože aj u Jozich má deti rád. Už viem. Dieťa je najväčší dar. Nie len preto, že ho nedostanete nikde kúpiť. A ja viem. Preto, lebo ho rodičia môžu vychovať tak, aby bolo statočné. Kdo pak ví, kam jej zítra pošta doručí a kolik náhod mu poručí. Chtěl bych jen vidět zář očí, které budou je číst. A šel bych za tou prašnou, co nikdo nesměří, sám jedenkrát bych s plnou prašnou cinklu dveří. Bude v očích mít úžas, jak pálenka v říži divů. I když dámy košem, až řádky bude číst, já chtěl bych být tím listonošem, neboť jsem si jist. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říši divů. Já nechal všechna okna do kořán a díval se na svět ze všech stran.
tak se koulí. A celý den přemítám o dívce neznámé, proč už se dávno neznáme, snad adresu najde. Toto poselství mé. A šel bych cestou prašnou, co nikdo nesměří, sám jedenkrát mi splou prašnou cinklu dveří. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říži divu. I když dá mi košem, až řádky bude číst, já chtěl bych být těm listonošem, neboť jsem si jist. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říži divu. Odmítli můj telegram a řekli, poslatý není kam. Adresa schází. A celý den přemítám o dívce neznámé, proč už se dávno neznáme, snad adresu najde poselství. A šel bych cestou prašnou, co nikdo nezměří, sám jedenkrát bych splnou brašnou cinklu dveří. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říži divů. I když dá mi košem, až řádky bude číst, já chtěl bych být tím listonošem, neboť jsem si jist. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říži divů. Očích mít úžas, jak Alenka v říši divů. Už je koniec. Cingili